som ja. Váš program zavítajte pri tretej časti Minecraft Editions. Možno tam pýtate, prečo ja nemám druhú časť, preto sme natáčali a mne sa natáčanie vyplo, tak som tak nadával, že každý to ohúchol. Presne tak. Takže už sme u tretej časti. A ja som už Dúfam, že sa vám táto určite bude páčiť, lebo dneska sa rozhodneme niečo tu postaviť a na konci diela uvidíte. To som si ja pripravil. Ja som dal krompať dole, sakra. Padám. OK, tak poďme. Ideme na to. Padám, ja som blbec. Idem na to. No, ja nejdem na to. Ideme trochu porúbať stromy, aby sme mali drevo. Postavíme tam niečo. Ešte neviem čo. Ale viem, že... Neviem sa pozrieť, či tu nebude nejaká jaskyňa. Minulý diel bol o tom, že Mobovia. Všetci. Do jedného. A creeper, keď si bol, ja som vyšiel z domu, a zrazu som to bol creeperom púchol, ja som to trošku ubralo, potom som zabil Počul som zombička. sadil do druhého a Tam je. To je svinka. Urobte mi loďku, To je ja taký budem... špeciálny part z Vianocov. Oni ti Nevadí, idú ale vám dať. urobíš drevo a dáš to mne a postavíme. No, nekres to a postavíme dečo, hej? Dobre, čo tu robíme? Ja mám 20 dreva. Čo ideme tu robiť? Ideme dečo postaviť. Poď. Kravička. Ja vám upečím stejky. Sa mi vydajú. Hej, to bude taká žena. To okno už musí spraviť, lebo Pustí, takže ovečka. Už od prvej časti. To bude dokonca časti. Dve ovečky. Postaviť. Našu miestnosť, kde si budeme dávať veci, hej? A jaskyňa. Tu dáme plno čestiek Ešte a tam som budeme jaskyňu. dávať. OK, potom pôjdeme dávať. OK, toto môže byť to miesto, nie? Keď sme už začali, nie? Tak? Rýchlo poďte, lebo ju stratím. Nie, my ideme stavať, ty sa len postaraj a ty nám tam dačo vytať. Nič, lebo nemám fakle. Po 20 minútov, tak tam to sa vám začína. Idem vám niečo upiec. A potom si to príďte, lebo vám to schladne. Vlastne, lebo vás vypraším. Budú stejky. Steak. Samo, ty máš strašne rád tak. Taký zblázneš. A ja mám Raz, teraz dva. stejkov. Ježiš. Ty vole, ja ťa mám Ale ja zabiť? mám suroviť. Ja mám suroviť na stejko. Drž. Myslím. Na stejky. Tu máš stejky a otočí. Ok, my ideme stavať sloganky. Tu nedávaj krafťák, tu budú same čestky. Kraftek, vieš? Ok. Ja by som kvôli krafťaku Prasco. chodí domov. Teraz ma nepočujete. Prasco. Jeho ja zase držím zvuk. Ale Ešte nie. dobre, že ťa tu máš. Dobre, ja mám svoj. Ok, takže ideme na to. Ja sedem. Dobre, potom si príďte. Už sa nám tu pečie, budú stejky a dačo.
presne. Takéto blbosti už v ďalších častiach nebudem robiť. Ja nemám dreva. No, Sredíš, že som taká máš dievka. tých 15 som tu minul. Nechápeš? Čo? Už? Hej. Tento diel bude 20 minútový. Čus? Toto bude uzavretá miestnosť, takže tu nebudú žiadne. Čo si odišiel? No čo? What the fuck? Ne! Veď to nevadí. Tak si odišiel. Ty vole, nejdem to zase. Stejky tu teraz zavarím. Nie, nejdeme zisti. Veď Vax Program pôjde tuto znova. To sa nič nestalo, to sa stáva aj sám večerom. Bože. Už mám Martina z teba. Nevadí. Tam by som to povedal. Naletel. Ja. Mám taký čudný. No to, že máš zelenú oči, tak Ty poďte sa potom po... nechce, Prečo je toto tu? nechce blbosti. Ne. Prosím, musím ďalší povedať. Dáme 15 minútov viac. 15. Vax, Videl bol. ja si Vax. Poď sem. Ja som kráľovník. Dávam, idem vyrobiť Ja som kráľ česku. Ja milujú drevo. Je tomu je milované drevo. Železo! Cigáň má rád preto Minecraft, lebo tam je plno železa. Lesnívec obudný. Počkaj, ježiš, ja tam mali nášť. A možno dnes natočíme video. No poďte moc. Ľudvíka. Hej. Ja nechci vidieť Ľudvíka, lebo ide porazí. Tam napíšeš, poznáš Gogomen TV a on ti odpíše, no jasné, to je tá hračka. To je debil. Dom zobral z pece uhlie. Tak ho vypraším. Dobre, dnes bude taký ako keby deň, môžete si ho zapísať 27. december, bude plno videí. Tak? Ty vole, ja ťa mám zabiť? Minko, Vypraším ťa a budeš spať vonku. Snake Man, ty chceš iba... Zvrhaj, haha. No nechcem spať vonku, tam sú vlkodláci. Ale Vax bude tam. Lebo ťa ho vypraším. Oh, tak Vypraším ťa. máte, ja jem. Vláckaman bude tu spať vnútri, ale ty si mi zabral. Pakle si ty vyrob. Ja tu musím pracovať. Ja som ešte ani raz nenakázal ľudia. No nakázal dám. Vláckaman, tu ti dám jedlo. Nie, ja nechcem jedlo. Ale zober si. Lebo ťa vypraším a budeš tieskať. Poď sem. Vax, kde si? Tu máš meso. Počkaj. To bude taká dekorácia. Tu budeš mať meso. Áno? Tu máš v tejto truhlici meso. Ježiš, ja to má ty za teba. Biješ ako tú zombiku. Tam máš meso. Lodár. Ticho. Išan záčerný. Nie tam počkaj dvoje.
Fakt, potem a zasviť mi tu, áno. Tu. Dokedy si urobíme aj farmičku. Farma. Mišo prišiel na farmu. Ijo. A ty odkiaľ máš tie listie? Tak si náležničky. Dobre, tak nebudeš spať vonku. Vonku. Ja ťa vypraším! To je pekné. Chcem ťa vyprašiť. Ty budeš spať vonku. A isto, poďme sa vyspať. Už máme konečne postele, ľudia. Konečne ideme spať. Sa vyspíme, máme červené oči, od toho nespanie. Oddychnem si, budem oddychovať. A ty kde si, Pokman? My tu už leníme. Vidíš ma tam. Sofíka. Rád si dávam šofíka. OK, keď to dostávame, tak bude koniec dielu, ľudia. Aby ste vedeli. Ešte poďte na tú jaskyňu. Jaskyňa bude v ďalšom diele. Tak ja vás zabijem, vypraším. Pozor, zombík! Jaj, ale to... No, to máme. Sakra, tu zase mi to bude. A nebuchajte teraz, mám 2 srdca. Nie. Ak mi ho dáš do truhly, tak ťa vypraším. Zase mu poviem, že neznášam. Dajte tu východ. Mám ťa? OK, truhly urobte. Zatiaľ iba tak, lebo... A idem do jaskyne, áno? A dajte mi faklie. Dávajte faklie. Mám 24 a Mám ťa vyprašiť a budeš spať vonku? Áno? Dobre. Idem po teba! OK, takže máme tu dostatok podľa mňa. Dobrý deň! Korník šopa. Čo robí ma poslednička? Pozdravili. Dobre, tak nič nerob. A daj mi tie fakle. Lebo ťa zabijem. A ja Dobre. zabijem Snakemana. 10. 9. Daj mi tie fakle. 9. Ďalšia jaskyňa, to kto tu? Ja. Kopal? Oh yeah. To bol uliek. A ja idem do tej mojej. Veľkej. Poďme, ty tu robíš na kadí. prasiatko. Kto kope uhlie alebo čo? To ty. Ale ja tu kopem. Uhlie je. Snake, to kde si? Ja idem do tejto jaskyne. Nie, to bude v ďalšom dieli. Hej. Haló. Sem. Pozri sa, len ti ukážem. Ty vás zajzala si. Hej, Kto je hazel? ticho. Kravička malička, ktorá hľada svoju maminku. Ale fakt, pozri tu. Okay. Uhlia dokopaného, mám 6 Dobre, level. máme. Dobre, amen, Idem si Hej, poďme, ukončíme to u tohto nového diela, čo sme Bežíme. Ja si ešte urobím Tento deň... Počkajte, ešte bez mňa to ukončíte, to by ste boli takí ľahko my. 12. bude najviac. OK, poďte. Počkajte, si tak nedočkaví. Čaute, mám chvíli metu. My sa s vami lúčime. Čaute. A dúfam, že na budúce už nájdeme nejaké perfektné Čaute. veci. Čau. Hej, dobre. Ďalší diel bude o jaskyni. A čaute. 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 To bol